Martina Jelenová, alebo ako ju oslovujú jej malí fanúšikovia Fíha, uviedla v Pezinskom dome kultúry 12. novembra do života nové DVD Bumberasa. Deti na ňom nájdu 19 nových sfilmovaných pesničiek s výpravnými videoklipmi a poučným dejom. Je to taký silný príbeh lásky, pretože my chceme dať ľuďom čo najviac lásky. Tak sme sa zamerali na tú lásku, ale deti sa tam zabavia, zatancujú si, naučia sa pár nových vecí a verím, že si odnesú aj také skromné posolstvo, ktoré je na konci celého DVDčka. Klipy k piesňam natáčali vo viacerých kútoch Slovenska približne rok. Nechýbali ani scény z Pezinského zámockého parku. V rámci celého projektu účinkuje viac ako 100 detí. Bolo to veľmi náročné natáčanie, zatiaľ asi najťažšie, bolo veľmi rôznorodé, točilo sa na mnohých miestach po celom Slovensku a účinkovalo v ňom veľmi veľa osôb, okolo asi 130 ľudí. Iba samotných účinkujúcich plus ďalších možno 50 tvorcov. O tom, že milý škriatok Fíha, ktorý v knihe býva, je medzi deťmi obľúbený, niet pochýb. Na sobotné premiérové premietanie nového DVD prišli stovky jej fanúšikov. Tým sa najviac páčia jej piesne. Fíha ma oslovila, lebo to robí pekné takže animácie, v peknom pozadí a pekné pesničky má. Lebo má pekný oblek, že spieva pesničky. Mne sa páči, sadla som si do trávy, tá pesnička je obľúbená. Tie vlasy, pesničky, jak spieva. No hej, pesničky. Bumberasa, to je krása, poď sa pridať ku nám, hej. Zatlieskaj, čapi čap, zadúpaj, dupi dup a okolo svojej osy urob jeden malý kruh. Pesnička. A aká pesnička sa ti najviac páči? Osemienka. A mohla by si nám kúsok z nej zaspievať? My sme malé semienka, vyrastáme zo zeme, keď nás budeš polievať, krásne ti vyrastieme. Po samotnom premietaní sa podišlo k uvedeniu DVDčka do života. Na pódiu veľkej sály sa zišli tvorcovia a najmenší účinkujúci. Nosič privítali deťmi obľúbenou hračkou Bublifukom. Krstnou mamou sa stala slovenská speváčka Mária Čírová.